Sezóna sa nám rozbieha a dneska je ďalší nádherný deň s mojimi hostiami v zažitrojkolku.sk. Ivanko, dneska ako bolo? Vynikajúce, super. Určite si to zopakujeme. Dneska výjazd ako? Jednička s hviezdičkou. Katka, dneska výjazd, aký bol? Super, ďakujem. A čo sa ti najviac páčilo? Najviac, keď sme išli s tou. Nie, išli sme, to si zle pozerala, toľko sa nemôže.